Takže kto vyhral tú súťaž o 10 000 Robuxov, to sa dozvieme v dnešnom videu. Poďme na to. V tomto videu, čo vidíte na obrazovke, ste sa mohli zapojiť. Áno, zapojilo sa dokopy 29 ľudí a zapojiť ste sa mohli tak, že ste napísali do komentárov svoj nick, ako vidíte na obrazovke, alebo ste mi napísali na Instagram. A môžeme ísť rovno na losovanie. Losoval som v kole šťastia. Kolo šťastia máme pripravené a určite budú viac takých súťaží, že nie je to len toto. A už tu nebudem okecavať a môžem ísť točiť. Tak poď, to vyhraje. A vyhral David 2016 D7. Napíš mi na Instagram. Môj Instagram vidíte tu hore. A keď sa na to pozeráte, tí, ktorí ste nevyhrali, takže nevadí, alebo aj ostatní, ktorí sa do súťaže nezapojili, tak o 2 týždne bude súťaž o Bravo Pass, o 2 dokonca Bravo Passy a o 4 týždne bude súťaž o 500 Robuxov. Takže to vôbec nevadí a natočím aj na tie súťaže videjko, nebojte sa. A pre toto videjko je to asi všetko. Keď chcete viac súťaží, dajte like a odber a čau.